Chceš si zaobstarať vlastný kúsok Bitcoinu? Paráda, veľmi sa teším. Ešte ale predtým je dobré vrátiť sa aj k téme súkromia. Prečo to vôbec riešime? Dajme si taký krátky exkurs do histórie. V roku 1933 americký prezident Roosevelt vydal nariadenie s číslom 6102. Toto nariadenie zakazovalo bežným ľuďom hromadiť si zlato a pod hrozbou väzenia na 10 rokov alebo pokuty $10,000 boli nútení toto zlato odpredať štátu za veľmi nevýhodnú cenu. Obyvatelia Ameriky, o ktorých mali banky záznamy, že vlastnia zlato, boli teda nútení toto zlato odpredať. Inými slovami, pokiaľ si toto zlato nezaobstarali anonymne, nejakou neoficiálnou cestou, tak banka o týchto ľuďoch mala záznam, že vlastnia zlato a kvôli tomu ho museli odpredať. S Bitcoinom to je rovnaké. Nie nadarmo sa mu totiž hovorí, že Bitcoin je tzv. Digitálne zlato. Vieme si toho totižto zaobstarať anonymne, vtedy väčšinou používame hotovosť, alebo si ho vieme zaobstarať aj verejne, keď použijeme napríklad náš bankový účet alebo bankovú kartu. Bitcoin bol vytvorený za účelom finančnej slobody. Bitcoin nám dáva možnosť vziať zodpovednosť za naše financie a majetok do vlastných rúk, s čím sa viaže určitá dávka zodpovednosti. A preto je vždycky dobré si zvážiť, aké máme priority pri nákupe Bitcoinu. Či je to pohodlie, cena, anonymita. Pokiaľ teda preferujeme čo najnižšiu cenu a čo najpohodlnejší nákup, burzy sú skvelou alternatívou. Vďaka mobilnej aplikácii si vieš z pohodlia domova behom pár minút a za minimálne poplatky zaobstarať Bitcoin už behom pár minút. Tu ale veľký pozor. Pokiaľ sa rozhodneš si Bitcoin zaobstarať touto cestou, určite a z žiadnych okolností si Bitcoin na danej burze nenechávaj. Pokiaľ by burza napríklad krachla, alebo by ju vykradli, alebo by sa s ňou čokoľvek stalo, tak o svoje Bitcoiny môžeš veľmi jednoducho prísť. Preto vždycky, keď si nakúpiš Bitcoin aj cez nejakú burzu, ako napríklad Coinbase alebo Binance, tak si vždycky tieto Bitcoiny stiahni do svojej vlastnej peňaženky, ideálne hardwareovej, ku ktorej máš prístup iba ty. Okrem toho, veľmi veľkou nevýhodou nakupovania práve cez tieto burzy alebo cez zmenárne je tzv. Overenie identity. O čo ide? Burzy alebo zmenárne sú z zákona povinné si pri registrácii od teba vyžiadať overenie totožnosti, a to formou napríklad naskenovania občianskeho pasu alebo iného dokladu totožnosti. Následne burza tieto údaje uchováva po určitú dobu a keďže takto zozbiera veľa takýchto osobných údajov na jednom mieste, tak práve burzy sa stávajú veľmi veľkým lákadlom pre hackerov, ktorí tieto burzy častokrát vykradnú a osobné údaje neskôr aj zneužijú. S čím ti vedia narobiť dosť veľké problémy. Pokiaľ si teda rozhodneš nakúpiť Bitcoin cez burzu alebo zmenáreň, tak ved, že sa vystavuješ určitému riziku do budúcnosti, kedy ťa môže napríklad vláda alebo nejaká iná inštitúcia pod nejakým nátlakom pripraviť o tvoj Bitcoin, pretože bude vedieť, že nejaký Bitcoin vlastníš. V tejto forme nákupu sa vraví tzv. KYC forma, Know Your Customer, kedy v podstate dochádza k danému overeniu identity. Pokiaľ ale chceme zachovať čo najväčšie súkromie, a súkromie je pre nás priorita číslo 1, tak odporúčam nakupovať Bitcoin práve cez buď Bitcoinový automat, alebo od nejakého človeka tzv. Vexlovaním. Toto ale nie je takéto klasické vexlovanie ako za starých čias, ale tzv. Etické vexlovanie, kedy si s človekom neoficiálne vymeníme Bitcoin za hotovosť. Pri nákupe touto osobnou výmenou a týmto vexlovaním odporúčam využiť českú aplikáciu Vexl, ku ktorej si ešte urobíme samostatné video. Druhou formou anonymného nákupu je tzv. Bitcoinový automat. Bitcoinový automat je zariadenie, ku ktorému prídeš, vložíš do ňoho hotovosť a následne ti na tvoju bitcoinovú peňaženku prídu bitcoiny. Veľkou výhodou nakupovania cez bitcoinový automat je práve vysoká dávka anonymity. Vďaka tomu, že využívame hotovosť pri tejto forme nákupu, tak banka nevidí žiaden údaj o tom, že tvoje peniaze by odišli na nejakú zmenáreň alebo na nejakú burzu. Čo z toho všetkého teda vyplýva? Osobne ti odporúčam nakúpiť si Bitcoin práve anonymnou formou, či už pomocou vexlovania alebo Bitcoinového automatu.
Dá sa povedať, že touto formou nákupu investuješ do svojej budúcnosti. Nikdy nevieš, či nepríde nejaké nové nariadenie 6102 v nejakej inakšej podobe, ktoré bude práve nútiť ľudí odpredať Bitcoin štátu za nejakú vopred dohodnutú a väčšinou nevýhodnú cenu. Práve formou anonymného nákupu si chrániš svoje súkromie, vďaka čomu sa ti to môže v budúcnosti veľmi pozitívne vrátiť. Miernou nevýhodou nakupovania cez bitcoinový automat je vyššia cena a menšie pohodlie. Táto vyššia cena je povedzme taký poplatok za súkromie a za investíciu do budúcnosti, ktorú si kupuješ, a menšie pohodlie je spôsobené tým, že musíš niekam ísť a navštíviť daný konkrétny bitcoinový automat. V následujúcich videách sa práve zameriame na formu anonymného nákupu cez bitcoinový automat a zároveň si ukážeme, ako si bitcoin bezpečne uchovávať na svojej hardwareovej peňaženke Trezor a užívať bitcoin.